Koncom januára 2011 sa v írskom Dubline konala výstava cestovného ruchu Holiday World Show. Je to príležitosť pre cestovné kancelárie a iné subjekty cestovného ruchu. Tohto roku sa výstavy zúčastnilo 417 subjektov z celého sveta. Slovensko malo svoje zastúpenie takisto. V spoločnom stánku prezentovali Slovensko obchodné oddelenie veľvyslanectva Slovenskej republiky v Dubline, cestovná kancelária Become Slovakia a Slovak Online Limited ako vydavateľ časopisu Slovak in Ireland a prevádzkovateľ predajní so slovenským tovarom v Írsku, Slovak Point. V Írsku vydávame časopis Slovak in Ireland a prevádzkujeme sieť predajní Slovak Point. Tieto aktivity vyvíjame už 3 roky. Predmetom našej činnosti nie je cestovný ruch, ale aj napriek tomu sme sa rozhodli, že sa výstavy Holiday World Show v írskom Dubline zúčastníme. Totiž tým, že v Írsku priamo fungujeme, máme tu fyzické priestory, časopis, vyvíjame komunitné aktivity, budeme pre potenciálneho írskeho turistu prístupnejší a prezentácia Slovenska bude tým účinnejšia. Stánok sme poňali tradične, police zo surového dreva, suveníry slovenské, trička, koberce, slovenské produkty a samozrejme ochutnávky. K tomu sme urobili niekoľko videí, ktoré bežali po celý čas. Okoloidúci tak mali možnosť pozrieť si propagačné materiály o Slovensku, dokonca mali možnosť si zájazd priamo zakúpiť a prostredníctvom našich ochutnávok Slovensko aj ochutnať. Ochutnávky nás prekvapili záujmom návštevníkov skúsiť niečo nové. Naše produkty vyskúšali všetky generácie, od starších až po deti. Klobásy a párenice sme nestačili dokladať. Mnohým z ochutnávačov tak chutilo, že dokonca boli ochotní pre nás zapozovať pred objektívom nášho fotografa. Posledný deň výstavy oživil stánok aj folklórny súbor Ostroha. Ako vždy, kdekoľvek vystúpia, urobia výborný dojem. Zatancovali, zaspievali, zahrali a okolo idúci tak mali možnosť okrem páreníc, klobás, krekrov či chrumiek ochutnať aj niečo zo slovenskej kultúry. Ako dopadla výstava? Mám tu niekoľko postrehov. Vraj sme boli najživší stánok na celej výstave. Vyjadrili sa tak návštevníci a takisto, čo je zaujímavejšie, dokonca vystavovatelia. Ďalšia zaujímavá vec, čo sa týka ochutnávok, párenica a klobása boli absolútni víťazi. Keď sme sa rozprávali s kolegami o tom, aký záujem prejavili Íri o Slovensko ako turistickú destináciu, zdá sa, že Slovensko pre nich už taká veľká neznáma nie je a veľmi radi sa prídu pozrieť. Za celý tým, ktorý pomohol výstavný stánok zorganizovať a touto formou prezentovať Slovensko, sa chceme poďakovať. Sme veľmi radi, že stánok zanechal dobrý dojem a Íri sa o nás zase dozvedeli o trošku viac. Účasť na tejto výstave ukázala, že sa dá zahrať dobrá muzika aj za málo peňazí.